Vítam vás v druhej časti kurzu Predaj na ruby, ktorého cieľom je vám odovzdať jedinečné know-how, ktoré v takejto ucelenej forme nikde nenájdete. Tento tréning bol špeciálne vyvinutý pre finančných poradcov, ktorí chcú, aby im klienti sami volali. V minulom videu, ktoré ste mohli vidieť pred pár dňami, som vám ukázal možnosti, ako sa zmenilo myslenie klientov za posledné roky a ako to využiť na uzatváranie zmluv. Pokiaľ ste to video nevideli, tak kliknite tu vľavo na Psychológia klienta a pozrite si ho. V dnešnom videu vám ukážem, aký typ klientov existuje a na ktorý je najlepšie sa zamerať. Ukážem vám, ako získavať z Facebooku klientov, u ktorých je vyššia pravdepodobnosť zatvorenia zmluvy. A taktiež vám ukážem, ako si vytvoriť web stránku bez programovania, aby ste mohli získavať ľudí z internetu. Prvý typ klienta je pán nerozhodnutý. Pán nerozhodnutý buď nemá potrebu, alebo si potrebu neuvedomuje, preto sa mu pomerne ťažko predáva. Paradoxne sa 99% obchodníkov zameriava práve na nerozhodnutých klientov. Preto priemerná úspešnosť obchodníka je 10, 3, 1. Niektorí dokonca tvrdia, že aj horšia. V praxi to znamená, že iba s každým tretím klientom si obchodník dohodne stretnutie a s každým desiatým uzatvorí zmluvu. Druhý typ klienta je pán presvedčený. Na rozdiel od nerozhodnutého si pán presvedčený uvedomuje, že potrebuje poistenie, hypotéku, úver alebo stavebné sporenie. Čiže potrebuje buď váš produkt, alebo aspoň vašu radu. S pánom presvedčeným sa oveľa ľahšie pracuje, lebo v ňom nemusíte vzbudzovať potrebu, ale len ukázať, že práve vy ste tá správna osoba, ktorá mu môže vyriešiť všetky jeho potreby. Klienti typu pán presvedčený vás potom nevnímajú ako obchodníka, ktorý im chce niečo predať, ale ako odborníka, ktorý im chce pomôcť. Preto sa vám zmluvy uzatvárajú ľahšie a bez námahy. Kdežto pri klientoch typu pán nerozhodnutý je štatistika úspechu 10, 3, 1, tak u presvedčených je to niekoľkonásobne lepšie. Štatistika práce s nimi je 10, 8, 6, takže z 10 kontaktov je až 6 uzatvorených zmluv. Takže pre vás to znamená, že ak sa zameriavate na presvedčených klientov, tak v konečnom dôsledku pracujete menej a zarábate viacej. Jediný problém presvedčených spočíva v tom, že sa ťažko hľadajú. Väčšina z vás by sa určite rada zamerala na klientov, ktorí majú potrebu, ale neviete ich nájsť. Preto ste odkázaní na presvedčanie klientov, ktorí nemajú potrebu a len z času na čas sa stretávate s tými, ktorí chcú s vami uzatvoriť zmluvu. Existujú dva spôsoby, ako nájsť presvedčených klientov. Prvý spôsob je, že vy hľadáte. Vy ste ten, ktorý vyvíja aktivitu, aby ste ich našli. Mnohé techniky, ako vyhľadávať klientov, ktorí majú potrebu, sú už notoricky známe. Ako napríklad spolupráca so sestričkou v pôrodnici alebo realitným maklérom, ktorí vám posúvajú kontakty na ľudí, ktorí potrebujú vašu radu, pomoc, prípadne konkrétny produkt. Toto sú však techniky, ktoré sú bežne známe. Cieľom tréningu Predaja na ruby je vám ukázať a naučiť techniky, ktoré nepoužíva nikto alebo ich používa len veľmi málo ľudí a práve preto fungujú skvele. Jednou z takýchto techník na vyhľadávanie klientov, ktorí majú potrebu, je využitie Facebooku. Mnohí Facebook podceňujú a na biznis ho takmer vôbec nevyužívajú. Väčšina obchodníkov na Facebook chodí len tak pre zábavu, ale nie pre biznis. Pritom vo finančnom poradenstve má Facebook obrovské využitie. Jeho najväčšia výhoda spočíva v tom, že každý, kto je na Facebooku, má pokope svojich priateľov, a veľmi ľahko môže zistiť novinky v ich živote. Ľudia na Facebooku dobrovoľne zdieľajú svoje názory, zážitky a pocity. Tak ako táto známa, keď sa narodilo dieťa, to oznámila všetkým na Facebooku. Ak je ten svet očarujúci, zelený a voňavý a doma nebolo nikdy tak krásne, ako je práve teraz. Odčera sme doma už traja.
Pre vás, ako pre finančného poradcu, ten status znamená, že by ste mali dvihnúť telefón, pogratulovať jej a takto sa pripomenúť, že jej môžete pomôcť vybrať vhodné sporenie alebo poistenie pre jej dieťatko. Ďalší status, ktorý pridala moja známa, bol, keď predávala auto. Keď predáva niekto auto, je vysoko pravdepodobne, že bude kupovať nové. To je opäť príležitosť pre vás, priateľovi alebo známemu, poskytnúť účinnú radu a pomoc, ako sa zorientovať z pleti povinného a havarijného poistenia a pomôcť mu vybrať to najvhodnejšie. Takýchto príležitostí Facebook ponúka viac. Status o zmene práce môže byť príležitosť na zmenu poistného krytia. Status o začatí stavania domu môže byť príležitosť na poradenstvo v oblasti hypotéky, poistenia, stavebného sporenia. Na to, aby ste to využili na získavanie nových príležitostí, stačí byť na Facebooku, vyhľadávať svojich priateľov a každého, koho poznáte, si pridať za priateľov a potom už len pravidelne sledovať ich statusy, či medzi nimi nie je informácia, ktorá pre klienta znamená pomoc a pre vás obchod. Keď to budete robiť istý čas, tak budete mať na Facebooku toľko priateľov a toľko príležitostí, že už nebudete musieť robiť žiadne studené telefonáty. Navyše budete pracovať s ľuďmi, ktorí vás poznajú a majú potrebu, takže vaša práca bude ďaleko efektívnejšia. Pokiaľ nie ste na Facebooku, tak si ho zriaďte. Pomôže vám to byť vždy informovaní medzi prvými aj u klientov, s ktorými nie ste v pravidelnom kontakte a môžete byť pre nich vždy tí prví a po ruke. Hovorili sme, že existujú dva spôsoby, ako nájsť presvedčených klientov. Ten prvý je, že vy hľadáte, napríklad prostredníctvom Facebooku. Druhý je, že sa necháte nájsť. Tu platí pravidlo. Na to, aby vás klienti mohli nájsť, musíte byť vidieť. Čím viac je vás vidieť, tým viac klientov vás nájde. Funguje to presne ako s klasickými obchodmi. Obchody, ktoré sa nachádzajú v centre mesta, na hlavnej ulici, majú vždy viac zákazníkov ako tie, ktoré sú v zastrčených uličkách. Prečo je tomu tak? Lebo sú vidieť. Preto mnohé firmy sú ochotné platiť aj tisíce za to, aby mali predajňu v centre mesta alebo v navštevovanom nákupnom centre. Dnes však netreba platiť tisíce, aby ste boli vidieť. Stačí byť len na internete a mať svoju webovú stránku, lebo internet je najfrekventovanejšia ulica v meste. Podľa štatistík má pravidelný prístup na internet viac ako 60% Slovákov a Čechov. Výhodou webu je, že vás vaši potenciálni klienti nájdu vždy, keď potrebujú vašu pomoc alebo uzatvoriť zmluvu. Prečo to tak funguje? Lebo ľudia, keď majú nejaký problém, a tým problémom môže byť nájdenie vhodného finančného poradcu, s ktorým uzatvoria zmluvu, získanie informácií pre výber najlepšieho produktu, overenie si, či spravili dobre, keď uzatvorili zmluvu, alebo len zistenie, čo znamená slovné spojenie poistná suma. Zadajú do Google alebo seznamu slova, o ktorých si myslia, že im pomôžu nájsť potrebné informácie. Napríklad klient, ktorý si chce vybrať vhodné životné poistenie, do Google zadá najlepšie životné poistenie. Pokiaľ máte web stránku a na nej sa nachádzajú slovné spojenie najlepšie životné poistenie, tak vaša stránka sa zobrazí vo výsledku vyhľadávania a klient tak môže prísť na vašu stránku. Vžite sa teraz do role klienta, ktorý zadáva do Google slova najlepšie životné poistenie. Kde sa tento klient v rámci predajného procesu nachádza? Treba ho presvedčať o výhodách životného poistenia? Treba v ňom vzbudzovať potrebu? Alebo už potrebu má a je presvedčený o výhodách životného poistenia a jedine čo robí, je, že si vyberá, u koho túto zmluvu uzatvorí. Jednoznačne tohto klienta už netreba presviečať o potrebe mať životné poistenie, lebo už je o tom presvedčený. Teraz je už len otázka, s kým túto zmluvu uzatvorí, či na internete nájde vás alebo niekoho iného. Ak chcete získavať ľudí z internetu, aby sa vám ozývali s potrebou uzatvorenia zmluvy a vy ste nemuseli telefonovať a presviečať klientov, tak potrebujete mať svoju vlastnú web stránku a písať na ňu o veciach, ktoré vášho potenciálneho klienta zaujímajú. Mnohí z vás si teraz hovoria, že to je ale pekné,
ale nechcete investovať žiadne peniaze do programátora, ktorý by vám mal web stránku vytvoriť. Dobrá správa je, že ani nemusíte. Sú aplikácie, ktoré umožňujú vytvoriť web stránku zadarmo a bez programovania. Pokiaľ viete písať vo Worde a dokážete do webového prehliadača napísať názov stránky, tak si dokážete vytvoriť aj vlastný web. Najväčšou nákladovou položkou pri tvorbe webu je jeho vytvorenie. Cena za vytvorenie webu sa bežne pohybuje od 500 eur do 2000 eur, avšak pomocou aplikácií, ktoré vám ukážem, si pre začiatok môžete web vytvoriť zadarmo. Predtým, než si ho začnete tvoriť, by som vás chcel ešte upozorniť, že existuje ešte jeden náklad v súvislosti s webom. Je to poplatok za hosting a doménu. Ten vychádza v priemere okolo 5 eur mesačne. Keby som to mal prirovnať niečomu, čo poznáte, tak je to ako keby vám niekto daroval dom a chcel, aby ste platili za vodu a energie. Poďme sa teraz pozrieť na tie aplikácie. Prvou aplikáciou je Webnode. Nájdete ich na stránke www.webnode.sk alebo www.webnode.cz. Je to najjednoduchší nástroj na tvorbu web stránky, aký poznám. Ja sám mám vo Webnode vytvorenú svoju stránku www.predajnetechniky.sk, kde píšem články na tému, ako viac predávať. Obrovskou výhodou Webnode je, že je v češtine a slovenčine a že s ním dokáže pracovať naozaj každý bez ohľadu na skúsenosť tvorbu web stránok. Druhou aplikáciou na tvorbu webu je WordPress. Nájdete ho na stránke wordpress.com. Je to celosvetovo najrozšírenejšia aplikácia na tvorbu web stránok. Ja s ňou nemám veľké skúsenosti, lebo používam Webnode, ale keď zadáte do Google slovné spojenie WordPress návod, tak určite získate desiatky návodov, ako vytvoriť web prostredníctvom tejto aplikácie. Je jedno, pre ktorú aplikáciu sa rozhodnete. Dôležité je mať web. Je to základná podmienka, pokiaľ chcete získavať klientov z internetu. Ďalší spôsob, ako byť vidieť a docieliť, aby sa vám klienti sami ozývali, je starostlivosť o klienta. O tom, že sa treba starať o klienta, už asi počul každý finančný poradca. Napriek tomu to robí len málo kto. V tomto smere bol pre mňa veľkým vzorom Joe Girard, ktorý sa vďaka starostlivosti o klienta dostal do Guinnessovej knihy rekordov ako najlepší predajca na svete. Denne predal až 6 aut. Keď sa nad tým zamyslíte, tak každú hodinu a štvrť predal jedno auto. Za celú svoju kariéru predal až 13 000 aut, a to vďaka systému starostlivosti o existujúcich a potenciálnych klientov a skutočnému záujmu o klienta. Poďme sa pozrieť, ako to Joe Girard robil. Pár týždňov potom, ako predal auto, zavolal klientovi, aby sa spýtal, ako auto jazdí a ak bol nejaký problém, tak sa snažil vyriešiť. Ďalej každý mesiac poslal všetkým klientom lístok s pozdravom, aby sa pripomenul a ukázal, že je tu pre nich. Pravidelne k Vianociam a k Novému roku, k Svätému Valentínovi im poslal pohľadnicu, aby im ukázal, že mu na nich naozaj záleží. Toto všetko, čo robil, spôsobilo, že ak klient, jeho rodina alebo jeho známi potrebovali auto, tak vždy volali jedine Joe Girardovi. A presne takisto to funguje aj vo finančnom poradenstve. Klienti môžu volať vám a jedine vám, ak budete robiť to, čo Joe Girard, a zaujímať sa o klienta a starať sa o klienta. Oproti Joe Girardovi máme jednu výhodu, že nemusíme vypisovať listy ručne, ale môžeme používať napríklad e-mail alebo telefón, takže nás to nebude stať toľko času. Okrem toho dnes už na všetko existujú chytré aplikácie, ktoré nám dokážu prácu uľahčiť a našim klientom dajú lepší pocit z našej práce. Takouto aplikáciou je napríklad www.e-konzultant.sk alebo .cz. Je to aplikácia, ktorá je špeciálne prispôsobená finančným poradcom, aby im pomohla starať sa o klientov. Dokáže klientom poslať automaticky e-mail k narodeninám, k Vianociam alebo poslať zaujímavý článok, aby ste budovali s klientom vzťah a on si na vás spomenul, keď bude potrebovať vaše služby. Okrem toho, táto aplikácia dokáže vytvoriť aj web, ako je ten, na ktorý sa práve pozeráte, a to pomocou pár klikov.
Žijeme dnes v dobe, kde pomocou internetu a chytrých aplikácií dokážeme klientom poskytovať lepšie služby a sebe zjednodušiť život a uzatváranie zmluv. Keď to zhrniem, tak dnes ste sa dozvedeli, že existujú dva typy klientov. Nerozhodnutý a presvedčený. Pokiaľ sa zameriavate na nerozhodnutých, tak sa viac narobíte. Pokiaľ na presvedčených, tak vaša práca je príjemnejšia, jednoduchšia a zarobíte si viac za kratší čas. Najťažšie na práci s presvedčenými je nájsť ich. V tom vám pomôže Facebook, váš web a chytré aplikácie ako je e-konzultant. Ak ešte nemáte Facebook, web stránku alebo e-konzultanta, tak si ich zriadte. Dajú sa zriadiť zadarmo alebo za nízke náklady. V budúcom videu, ktoré si budete môcť pozrieť už za pár dní, sa dozviete 6 tipov, ako by mal vyzerať váš web, aby priťahoval klientov ako magnet. V týchto tipoch vás zároveň upozorním aj na najčastejšie chyby, ktorých sa dopúšťajú majitelia web stránok a tým prichádzajú o ďalších klientov, s ktorými by mohli uzatvoriť zmluvu. Vďaka týmto tipom si dokážete vytvoriť web, ktorý sa stane doslova strojom na peniaze. Na záver by som vám chcel ešte pripomenúť, že stále súťažíme o 100 kníh Zanietený predajca od Jima Heidemu. Jim Heidema je najznámejší školiteľ finančných poradcov na svete. Jeho kniha Zanietený predajca by mala byť povinná literatúra pre každého finančného poradcu. Získať ju môžete tak, že zanecháte komentár pod videom a spomedzi všetkých komentárov 28.7. vyžrebujem 100 výhercov knihy Zanietený predajca. Určite sa zapojte. Zatiaľ, kým sa uvidíme pri ďalšom videu, vám prajem veľa milých klientov a veľké provízie. Krásny deň.